Keď sa narodíš, čak nevam... Počúvaj, že ináč ja ťa poď hen tie dve, ak počúvajú. Áno, to je dobré. Počúvajte. To keby ste videli tie oči, no, hovor ďalej. A že vy bieli, keď sa narodíte, hneď vám šupnú plienku. A ten chudáčik je tam pokrčený, nedýcha, nemá priestor a tak ďalej potrebuje. A my nemáme plienky, ono to visí, naťahuje sa. Celý život tako ďalej. A čo to si čakal? No. Keď mi minula išla po Garadičoch, zdudnila mi Finža. I tebe? Počkaj, ale to bolo slušné toto, hej, ale Slušne. Ale východňarsky. tam nebola žiadna nadávka v tej vete. Nie. Určite? Áno, určite, 100%. Východňarka vie. Ja neznám, co to finža. Však to som sa jabal, čo to je. Keď si šla po schodoch, tak ti zbuchla neviem, čo je finža. Spadla mi šálka. Šálka. To bolo v pohode. Ty. A ideme po východňarsky. Ty čo? No však ja som... No tak poď, a ideš pozor, strich? Počkaj, strich, Po áno. východňarsky. Dobre, počkaj. Ty paskudo. To ty si za mnou prišiel. Ty, handro odporná. Hnusná. Nielen mne, Bohom i všetkým na švece. Táto nefrajerina, keď ty príde... Táto nefrajerina, keď príde za tými, co si ich odžubal. A kúkaš im do očoch. Táto švinstvo. Táto bardzo veľké švinstvo. Ale dobre, že si tu. Dobre, že si tu. Ja vám chcem dať co povedec. Šedni si. Sluhaj a hambiše.